Takže si pripravíme materiál a k tomu adekvátne hrubé ihlice. Toto je Alize Lana Gold a ihlice číslo 4,5. Začneme prvým riadkom, čiže začneme pletenie. Bolo mi povedané, že som veľmi zložito začínala, takže začínam veľmi jednoducho. Urobíme si takýto uzlík. Do toho uzlíka strčíme ihlice a utiahneme. Vznikne nám prvé očko. Dlhú vlnu natočíme na prst, kratšiu si dáme na palec a podberáme zo spodu, okolo a utiahneme. A zase zo spodu a utiahneme. Zo spodu a utiahneme. Zo spodu a utiahneme. Týmto sa nám vytvárajú očká. To bude prvý riadok. Urobíme si ešte zo 10. Super. Stačí. Takže máme 4, 6, 8, 10 očiek. Toto je prvý riadok pri začínaní pletenia. Vyťahneme si ihlicu, otočíme, zoberieme si vlnu a teraz preberáme. Všetky očka sa preberajú, aj prvé očko sa preberá kvôli tomu, aby uplet bol pevný aj z bočnej strany. A zoberieme pekne očko, obtočíme, pretiahneme. Zase pichneme do očka. Toto je zozadu je anglické. Áno, áno. Čiže takto napichneme, takto napichneme, napichneme, pretiahneme vlnu. Vzniká vám nový riadok, čiže nové očká. Dokončíme celý riadok aj s posledným očkom. Budeme robiť vrúbkovaný, jednoduchý, najjednoduchší vzor. Čiže takto vám vyjde prvý riadok. Potom si to otočíte. A týmto je to vrúbkovaný, lebo vám bude robiť vrúbky. A budem vám robiť vrúbky aj z jednej, aj z druhej strany, čiže aj z lícnej, aj z rubovej. Zase zoberieme krajové očko a upletieme, spustíme z ihlice, potiahneme trošku, nech sa upevní a ideme zase. No a teraz, prvý riadok bol robený anglicko, hladko preťahnuté očko a teraz budeme robiť klasické očko, ktoré sa berie spredu. Je už len na vás, ako budete robiť. Techniky sú rôzne pri preberaní očiek. Čiže zoberieme spredu, napichneme, zase naberieme vlnu, prepichneme, naberieme, potiahneme, pustíme. Naberieme, pustíme. Naberieme, pustíme. Naberieme, pustíme. Naberieme, pustíme a posledné krajové takisto. Vznikne nám ďalší riadok, ktorý je tiež vrúbkovaný a keď ho otočíme, je vrúbok už aj na tejto strane. A pokračujeme znova. A na čo sú vhodné tieto? Tieto sú vhodné, to je taký základný, prvý, najjednoduchší vrúbkovaný vzor, ktorý sa používa pri pletení pulovrikov, lemov na čiapky, na šaliky, pretože sa neskrúca ako obyčajný žeržej, ktorý budeme v ďalších lekciách ukazovať, ale stále bude rovný, kraj bude pekný rovný, nebude sa stáčať a táto vzorka je kvôli tomu vhodná na lemy, na pulovriky, najmä na detské, alebo na letné z bavlny, vtedy, keď nepotrebujete, aby sa vám patent stiahol a pletenina rozplietla, aby bola nabrata. Čiže toto bude zarovno. Tak ako vyjde patent, ako hrúbkovaný hladký vrúbok, vzor, tak bude ďalej pletenina klasická, keby sa robilo žeržej, alebo by sa robilo obrátená strana, alebo osmičkový vzor, alebo spušťané očka, alebo dierkovaný vzor, to je jedno, akýkoľvek vzor. Čiže my si urobíme ešte ďalší. Čiže naberieme, pichneme, pretiahneme. A zase napichneme, spustíme. Pekne si druhým prstom vlastne ľavej ruky uťahujeme, aby sa mali tie očka stejnomerné, aby nám nelietali veľkosti očiek. Tým sa vlastne všetky očká pekne vyrovnajú a všetky budú stejne veľké.
Čiže úplet bude vyzerať ako zo stroja. No a teraz sme prišli na to, že sa nám už robí krásny vrúbkovaný vzor. Ináč je vhodný tento vrúbkovaný vzor aj na všetky výrobky, ktoré chcete vyrobiť a chcete, aby boli hrubšie. Trebárs, jak sa povedala, deky, obliečky na vankúše, šáliky, z hrubšieho materiálu štucne. Tento vzor je pružný a pekne drží tvar. A hlavne sa kraje nekrútia. Nenaťahuje sa? Nenaťahuje sa. Ako do šírky nie, len má tendenciu tento vzor, vidíte, že jak je pružný takto, keď sa robí trebárs deka a má rozmer 70 cm upletenej pleteniny, že sa vie natiahnuť po praní také 2-3 cm. On povolí potom, on to tak trošku spustí do spodu a tým pádom je potom trošku dlhší. Čiže keď vy si budete chcieť vyrobiť nejaký výrobok, ktorý má mať presne 70 cm na výšku, tak treba urobiť tých 67 cm. Adekvátne tomu. Čím je dlhší ten úplet, tým bude viacej sa naťahovať. Ale ako potom už sa nenatiahne. Potom už ostáva stále stejný. A pri patentoch na pulovroch, tam sa nenaťahuje, lebo vlastne ďalej buď pôjde dierkový vzor alebo osmičkový vzor nad týmto patentom. A tam potom nemá tendenciu sa naťahovať, pretože bude tých riadkov, čo ja mám, zo 5 alebo zo 6 a viacej nie. Super, takže ďakujeme pekne.